Myslíte si, že akcie Z mali svoj význam? Nie, tie akcie Z to bolo dávno, myslím si, že v bývalom systéme. Viete, to dedičstvo už dávno za nami a oživovať niečo také, ktoré bolo, neviem. Malo to teda opodstatnenie alebo nie? No tej dobe, myslím si, že áno, sme žili vlastne hlbokom omyl, hlbokých omyloch, ktoré sú tak, ktoré vlastne je dôsledok toho, kde sme dnes tu a preto sa musíme rekapitulačne občas tam vrátiť a si to pripomenúť a myslím si, že ponovo vyštartovať. A keby boli podobné akcie aj v súčasnosti, tak by ste sa zúčastnili? No keby som mal čas, tak rád pomôžem, pravda, že. A sledujete niečo vo vašom okolí, takéto dobrovoľné brigády alebo niečo, že sa koná? Viete čo, nesledujem, sledujem si svoje, dozorujem občas nejaké také stavné práce a na rôznych kultúrnych pamiatkách. Dopĺňam si texty, lebo mám teraz jednu knihu pred videom, ktorú by som chcel postupne aj vydať a rád mám sponzorov samozrejme a tak pôsobím do tejto tematiky a dobíjam si info. Takže keby nejaká akcia sa koná vo vašom okolí, tak sa možno aj prihlásite? Aj sa pridám samozrejme, že áno, nejakú tú hodinku, dve rád. Myslíte si, že dobrovoľné akcie, ktoré sú zadarmo, majú svoj význam? Neviem, týmto dobrovoľným akciám a ako myslíte, ako tie peňažné, keď chcú na deti alebo takéto? Nie, napríklad skrášľovať svoje okolie, zbierať odpadky alebo také brigády. Brigády, s tým som sa moc ani nestretol, ani neviem, tak na to vám nemám ani odpovedať nejak, bo som vlastne v Prahe a tam som sa takých ani akcií nikdy nestretol, ani som nebol, tak neviem. Ale keby sa o takej akcii dočítate, tak čo si o to myslíte, že to má význam? Tak určite to má nejaký svoj význam, že sa to prostredie ako to okolie zlepší, ale zase ani na to som nemal nejak extra čas, lebo z práce dlho a z práce domov a zase ne, tak to sa nedá. Lebo mám 3 smeny, tak nestíham takéto veci ani sledovať. Alebo tak. Ale keby bolo niečo, čo vás zaujme, tak sa prihlásite? Tak to neviem, to vám neviem povedať. Jedine, čo by ma asi zaujímalo, ale je asi posilovanie, ale inakšie nič iné. Myslíte si, že akcie dobrovoľné pre mesto alebo pre krajinu majú svoje opodstatnenie, ktoré sú zadarmo? Tak majú nejaké, prilákajú ľudí, peniaze a tak. Sú to teda zadarmo, takže tieto akcie nedostanete žiadne peniaze a myslíte si, že majú teda opodstatnenie, aj vy by ste sa zúčastnili? Alebo ste sa kedysi v minulosti? Veľmi nie, málo takýchto mestských akcií. Prečo? Neviem, neviem. Tak bývam na dedine, takže preto asi. A keby takáto akcia bola, tak sa prihlásite? Záleží čo, aká. Športová alebo... Napríklad upraviť svoje okolie. Nie tak. Vyčistiť. Mám dom, takže mám toho dosť okolo svojho domu. Takže nie. Záleží od času, či by som mal. Väčšinou nemajú ľudia čas na to. Myslíte si, že akcie, ktoré sú dobrovoľné a zadarmo, napríklad v rámci mesta, tak majú svoj význam, svoje opodstatnenie? Nie. Keď akcie nie sme. Nešli by ste zadarmo brigády? Ja zadarmo brigády. Zadarmo. Na čo? Na zadarmo. Keby to malo pomôcť napríklad mestu alebo krajine, nejakému domu? Keď dávam problém, není problém. Keď napýtal človeku na čo to, tak aj idem zadarmo aj. Hej, čistíme smeť alebo také veci, aké zadarmo. Myslíte si, že je to dôležité? Dôležité. Lepšie je aj keď naozaj príklade, keď tu voláčo cistím, voláčo v našej dediny, my sme boli od Nové zámko. No, to je mesto Nové zámky. A sme od zemne, sme Nové zámky. Ale bolo. Poznáte akcie Z? Akcie Z boli voľakedy ešte dávno boli akcie Z, keď sa robil niečo v akcii Z, tak teraz neviem, aký pojem myslíte akcia Z, ale niekedy bola akcia Z, že sa tam teda stretli sme sa viacerí a robili sme to vlastne zadarmo, robili sme to s chuťou, to boli také akcie Z.
Áno, presne to myslím. Myslíte si, že takéto akcie majú význam? Majú význam. A dnes majú význam. Ale v dnešnej dobe som nejako o takých akciách nepočul. Bolo to v minulosti akcie Z, to bežalo to viacej na dnešnej dobe. A keby nejaká taká akcia je vo vašom okolí, tak sa aj zúčastníte? A myslím, že by som sa zúčastnil. Zúčastňovali ste sa akcii Z? No pravda bola kedy. Vo veľkom. Aj ako patronátny podnik, družstvo sme dávali pomocné veci, bola kedy stroje a všetko, čo bolo treba. Od plochej dráhy po domu smútku, chodníky, materskej školy a všetkého. Máte nejakú konkrétnu spomienku? No, keď bolo najťažšie na ploche dráhy za pána Messerschmida, tak tedy ho držalo voznícke družstvo. Myslíte si, že takéto akcie mali zmysel? No rozhodne, väčšie nadšenie mladých ako teraz. A keby sa také akcie sú teraz, tak sa zúčastníte? No rozhodne, chodím na plochu dráhu ešte. Nie na ostré tréningy, ale na tie slepé, keď nemá kto, tak idem. Smikovať. Čo si myslíš o dobrovoľných brigádach, ktoré sú zadarmo, napríklad na skrášľovanie svojho okolia? Keby také niečo bolo, tak ty sa zúčastníš? Áno. Prečo? Myslíš si, že je to dôležité? Áno. Aj si sa niekedy zúčastnil niečoho podobného? Áno. Aj nám povieš o tom? Škole. Čo to bolo? Riadne opratovanie. Čo ste zbierali, odpadky alebo niečo iné? Odpadky. A také sklá, tak. A aj kamene také po všade, po cestách. Myslíte si, že akcie Z mali svoje opodstatnenie? Akcie Z, tam myslíte tie zadarmo, čo sa robili tie brigády a toto? No narobil som sa tam dosť, v tých akciách Z som sa narobil. A či to má podstatnenie? Tak tam to podľa mňa je o chuti ľudí robiť zadarmo a niečo urobiť. Dneska to myslím si, že neexistuje asi, neviem, existuje to dneska? Nie, ale keby boli, tak by ste sa zúčastnili? Ja mám akcii Z odpracovaný pre túto spoločnosť, a vadej. A nejaké dobrovoľné brigády možno na skrášlenie vášho okolia? Tak okolo činžáku, keď treba, tak ale neviem, nenapadá ma nič také. Ani ma nikto nevyzval nejak, tak neviem, čo by bolo treba. A keď ste spomenuli, že ste sa zúčastňovali dosť, tak máte aj nejakú konkrétnu skúsenosť? Myslíte tie akcie Z? No tak, kto to poriadal, nebudem menovať aj, kde som to robil, aj že tak, to nie som vždycky v Borovičku, alebo tak, a takú mám skúsenosť. Ale ináč bolo zadarmo.